príbeh má len 8 viet a nič sa nedá vrátiť späť. To každý vie, čo dnes tu s nami stojí. A má to dôvod praktický, čo bude platiť navždycky, keď gymnázium pre nás zavrie brány školy. Sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve. Keď poprvýkrát nesmelí ste v novej triede sedeli a učiteľov tváre boli rázne. Po toľkých rokoch v laviciach vám nenaženie nikto strach a prečítaných nás máte všetkých jasne. Sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve. Dni školských úloh, písomiek, na všetko rokmi máte liek a v ťahákoch ste dávno majstri sveta. Aj vymeškané hodiny, v nich kráľujete nad iných a absencia až ku hviezdam nám lieta. Sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve. Čas blicovania, úletov, aj prvých školských výletov, len rýchlo niekam ďalej mimo školy. Keď krátky sa zdal voľný čas, na marotku sa hodíš zas, veď pečiatky tu vždycky dáke boli. Sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve, sme v oktáve. Na prsiach stužky zelené a tváre rokmi zmenené, už maturita pred dverami stojí. Po nej budete spomínať na gymnázium toľkokrát.